štvorku, prosím, štvorku. Áno, vyhrala som. 1, 2, 3, 4. Ale ty si ju počarovala. To sa môže. No, vlastne. Asi máš pravdu. No dobre, vyhrala si. Daj na to. A čo si zahráme ďalšie? Ja už sa nechcem hrať. Prečítaš mi rozprávku? Jasné. Nejakú vyberiem. A kedy príde ocko? No, to presne neviem, ale on sa asi zdržal iba v práci. Snehulienka? Mhm. Ale vieš, že tá sláma čocha tam je stále? Viem. Ale veľa som nad tým premýšľala a uvedomila som si, že niekedy to, že človek robí zlé veci, ešte neznamená, že je zlý. A existuje taká rozprávka o dobrých mačochách a dobrých maminkách? Určite. A prečítaš mi takú o dobrej maminke ako si ty? A vieš, že máš šťastie? Jednu takú mám aj so sebou. Wow! Pozri. Jej, to je tvoj psi? Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine